Druhý deň, ďalší Lucky Day. Vítam vás u nového videjka, moje meno je Marko a vítajte na kanáli Marko EU. Dneska si otvoríme Lucky Day, ako môžete vidieť. Dáme si to ešte dokonca s Ultra Legendary Brawlerom z Kaze, ktorá mi nedávno padla z kreditov. Takže máte sa na čo tešiť. A sem ju máme a môžeme začať hrať. Takže zahráme si ako prvé knockouty. Shelinka, Kenji, to Leon. Ťažké to bude, ale máme Douga. Keby si videli minulé videjka, no tak viete, ako ja mám proste rád Douga. Takže to som urobil dobrú blbosť, ale dobre. Takže všetci dobre vieme, áno. Keby ste to nevideli, choďte si to pozrieť. A to asi trošku prehráme. Nevadí. Tak čo už? Ale, no, Shelina, Leon prehra. Ravnosť. Dobre vedieť, že si to pekne krásne teraz prepneme. Kamo, Shelly. Dobre, pekne. Áno, po Kenjim je. Aj po Leonovi. Pekne, krásne. Dáme comeback. Comeback is real. Bravko, to je taká dobrá hra teraz. Mňa to začalo strašne baviť. Ja neviem prečo ani. Ale strašne ma to začalo baviť. Pekná. Ale, no dobre, to už sme vyhrali. Comeback is real. Yes. Dobre. Zase hovorím potichu, lebo toto nenatáčam ako úplne v tú najlepšiu hodinu, ale tak. Epic. Double mythic. 500, dobré. A 150 to nie je možné. Za čo bolo akože teraz? 600. 10 win streak na Kaze. Môj rekord je... Počkať. Ja, tento je tu. No, môj rekord je 20. Takže musíme to dať. Poďme na to, musíme to dať z Kaze viac. Joj, bože, ale mne sa tak nič nechce dneska. No, takže super. Ďalšia hra. A-bid. To nemôže byť také ťažké. To by sme mali dať. Ale máme zase tam na diaľku, no. Ale oni sú nejakí dobrí. No tak to som trošku rovkal. No super. Riko, tak to si teda spravil. Prečo mám Colta Rika v jednom týme? Však to je normálne prehratý tým. Ale... No super, možno prídeme aj o win streak. Neznašam tak Rika Colta v jednom týme, to je normálne prehra 3200. Inak potom, čo mi padlo v minulom videjku, tak si môžete pozrieť, že už je to na kanáli. A bol to poriadny fail, tak vám poviem. Takže prehrali sme. Super.
Môžem to tak kašľať. Celý Winstreak sa mi dokašľal kvôli Dibunemu Rickovi. Normálne dislike mu dať idiotovi. Oh, bože. Porazí ma. Vyhrali sme round 1. Už vyhráme. Verím v tom, že už vyhráme. Dobre, už sme vyhrali. Yes. Ďalší chaos drop. Super. To je strašné. Inak v tom minulom videjku to bol dobrý fail. Len z jednej veci mi niečo padlo, čo bol box. A to bolo všetko. No, teraz Kaze musí zaúčinkovať proti Bibi Rickovi. Tak, pekne krásne. Super, ako toto bolo. No, nevadí, ale to bol kúsok od vinu. Jeska, dobre, čak majú pol HPčka. Killu, tak už majú celé, no super. Super, prehrali sme. Ešte ukazuje, že ty dislike, keby si videl to videjko, ty demens prostý. Prepáčte za takéto výrazy, ale tak neznašam, keď niekto dáva dislajky. Akože, nech si to nechá pre seba. Imbecil. Že za toto sa nepôjde žltý $1, lebo mňa porazí. Tak, pre nič za nič, áno. Kurník, šopa Európa, dobré. A už posledný je to tak, kde si. Sem si. No, tak to bolo dobré, fakt. To mi vyžrala kill. Zas mi vyžrala kill. Kamo.